Čaute, môjho ďalšieho hlasového videa. V dnešnom videu, ako vidíte, mesto už trošku v pokročilom leveli, tak ideme si vlastne doplniť auta do Lego mesta a trošku to aj poupratovať, lebo je taký bordel. Tak do policajnej stanice určite zaparkujeme auta, do nemocnice tiež. Tam pôjde hasická stanica, tam už môžete vidieť, že tam pôjdu stavbárske vozidlá. Tu vlastne ešte pôjde motorkársky klub Hard Rock a Mrakodrap. Túto štvrcu už ja vlastne dokončil, ako si videli z minulého videa. Potom vlastne tá snežná krajinka, to už je také hotové. Tu som dorobil potraviny, pizzu, vlastne popcorn, vlastne kaviareň. Vedľa hneď môžete vidieť aj banku. A vlastne ja som si tu už rozdelil, že tu napríklad pôjde jeden prechod prechodcov a tu bude vlastne pláž. Tu vlastne stanica pôjde sem, len teraz tým, že tu ja pracujem, tak to tu moc nie je vidno. Tu mám mestské plány, to je také rozobraté a potom z mestského parku, ktorý ešte staviam, tak trošku rozobraté časti. Aj to múzeum by sme možno mohli, ale to asi až v budúcom videu. Tak určite nezabudni dať like, odber a ideme na to. Mám auta v týchto dvoch krabiciach, tak ideme si to rozložiť. No, tak ja som si to trošku upratal. Ak by ste sa pýtali, že je trošku vidno, že sú tu také značky pohádzané a všelijaké, je to kvôli tomu, že sem ešte až po obede prídu tie tri budovy, o ktorých som už hovoril, tak vlastne tam do tých troch budov, keď pôjdu lampy ešte aj tak, ale po ceste pohádzané, že na tých cestách budem teraz vlastne robiť to, čo som vám teraz vravel, že tá auta dávať, tak ja si to musím dať takto ku kraju, aby som to vlastne mal kam dať. Tak preto ja vlastne to teraz takto rozdelím a tu na 5, a vlastne budem tam môcť už konečne tie auta. No, ako môžete vidieť, ja som mal kedysi to celé plné, tu boli stavbári, tu boli dosky. Teraz je takéto, lebo tam som už toľko toho použil. No, tak. Idem zobrať auto a ideme. Ja som už vyložil tie dve krabice. Policajná vyzerá takto, nemocnica takto, cesty už sú také plné. No ja sa normálne teším, keď sem dorobím tú diaľnicu, lebo to bude také, vlastne tá diaľnica pôjde takto, až tu a takto pôjde ešte rovná, to bude vlastne 4 pruhy dokopy bude mať. Tak vlastne, tak bude tu tak menej aut, lebo auta už, ak nejaká novinka bude pekná, tak kúpime, ale celkové by som už nechcel auta. No, stavbarínu som dorobil, ona vyzerá nejako tak. Povedal, sem som dorobil všade auta, potraviny už svetové, električku som sem dal a už aj môžete vidieť, že už sú tie krabice, vlastne tu z týchto troch sú už len formule a vlastne tie pretekárske auta. Okruh nakoniec pôjde sem, som sa rozhodol, túto ešte doplníme do budúcna nejaké budovy. No a vlastne to je z tohto videa všetko, nedlaj odber a čau.